Jedna. Takže čaute ľudia, vítame dneska u nového videa. Dneska bude trénujem na tráve. A takže ak sa vám toto video páči, tak dajte like, odber. A prvé čo skúsime, tak bude ešte Rondat Beko. Také na nosničku. Okay, takže ideme. Ale nevadí. Skúsme to ďalej, keď je v tej ďalšom videu. Dobre ľudia, ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a v ďalšom videu môžeme teda skúsiť kork alebo skutvu. Toto bolo také rýchle video, ja viem. A čaute.